milovaného brata. Vyplávame s výstrelom z tela pri západe slnka. Prišiel v jedinom okamihu. Nie! To je môj brat! Ich silné puto. Nemôžem. Odchádzam. Dohodli sme sa. Dohodli a platí to. Dokáže pretrhnúť. Hurá! Plásni sa páne! Jedine nová šanca. Som z neho vedľa. Musí tu byť nejaký dôvod, že ti daroval druhú šancu. Charlie, musíš sa odpútať od minulosti. Navždy v mojom srdci. V nedeľu o 20:25 na Pluske.